Likérové špice, musím sa priznať, nepatrili medzi moje obľúbené dezerty. Avšak to len dovtedy, dokedy som poznala len tie kupované. Vitajte. Ak chceme pripraviť naozaj dobré domáce špice, tak na rôzne praškové zmesy, aspoň pre túto chvíľu, zabudneme. A keď hovorím o domácich, tak aj piškoty, buflery, na ktoré budeme striekať plnku, si pripravíme domáce. Opatrne oddelíme bielky od žltkov, aby sa do bielkov nedostalo ani trochu žltka, lebo žltky sú mastné a bielky pri šľahaní neznášajú tuk. Do bielkov pridáme kryštálový cukor. Môžeme aj naraz. S týmto množstvom cukru je veľmi málo pravdepodobné, že bielky prešľaháme. Ak sa sneh drží na metličke a nesteká, je vyšľahaný. Do žltkov pridáme trochu snehu. Tento postup je iný ako pri klasickom piškotovom ceste, ale dobrý, lebo buflery sú celkom podarené. Žltky vylejeme do snehu. Jemne premiešame. Prisypeme múku a pudingový prášok. Miešame pomaly. Hotové cesto preložíme do cukrárskeho vrecka s hladkou špičkou. Pracujeme s ním rýchlo, aby nesplaslo a buflery sa neroztiekli. Plech vystelieme papierom na pečenie. Robila som kolieska s priemerom 3,5 až 4 cm. Vyčnievajúce cesto mokrým prstom popritláčame. Pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov Celzia 15 až 17 minút. Po upečení sa priemer zväčší o 0,5 cm a na špice strednej veľkosti je to akurát. Teplota a čas pečenia záleží od rúry a preto je dobré piškoty počas pečenia sledovať. Po dosiahnutí zlatistej farby, bez ohľadu na čas, piškoty z rúry vytiahneme. Po upečení sú ešte mäkučké, ale po vychladnutí stvrdnú. Na krém použijeme čerstvé vajíčka a kvalitnú belgickú čokoládu. Šľahanie vajíčok nad parou je dosť prácne a preto prípravu žltkového krému si zjednodušíme. Žltky a vajce izbovej teploty dáme šľahať. Zároveň dáme variť sirup. Cukor zalejeme studenou vodou a rozvaríme. Sirup počas varenia nemiešame. Teplotu znížime a sledujeme bublinky. Na začiatku varenia sú veľké. Asi po 8 minútach bublinky sa zmenšia, sirup zhustne a teplota vystúpi na 123 stupňov Celzia. Sirup dlhšie nevaríme, lebo stmavne a bude mať karamelovú chuť. Ešte taký horúci, po stene misy, tenkým prúdom lejeme do vyšľahaných vajíčok. Horúci sirup vajíčka pasterizuje tak, ako keby sme ich šľahali nad parou.
Vajíčka šľaháme ešte asi 5 minút, pokiaľ trochu nevychladnú. Do vlažných vajíčok pridáme zmäknuté maslo. V kréme sa maslo spočiatku topí, ale po vyšľahaní zhustne a isto sa krásne našľahá. Ak by boli vajíčka studenšie ako maslo, krém sa zrazí. Ak sa tak stane, tak krém na 5 alebo 6 sekúnd vložíme do mikrovlnnej rúry alebo teplej vody a trochu zohrejeme. Teploty sa vyrovnajú a krém sa znovu našľahá. Ideálne je, keď teplota oboch zložiek je rovnaká. Krém po vyšľahaní je hustý, hladký a pekne lesklý. Dá sa rôzne ochutiť, nemusí to byť len čokoláda a môžeme ním naplniť hoci aj tortu. Horkú čokoládu roztopíme vo vodnom kúpeli, necháme vychladiť na izbovú teplotu a vylejeme do krému. Cez sitko pridáme kvalitné holandské kakao. Spolu vymiešame na hustý krém. Už nešľaháme. Krém má izbovú teplotu a je dosť riedky, preto ho dáme na 10 minút do chladničky mierne stuhnúť. Po vychladení ho stierkou ručne premiešame. Špičku do vrecka vložíme tak, aby dierka bola voľná. Kúpila som špičku strednej veľkosti, no pre slabšiu ruku aj tá je priveľká. Aby sme sa pri striekaní špicov netrápili, tak najdôležitejšie je odhadnúť správnu teplotu krému a tým pádom aj hustotu. Vyrobiť prvý špic nie je také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Chce to veľkú dávku trpezlivosti. Ktorý sa nám podarí, hneď dáme do chladničky. A ktorý sa nepodarí, z piškoty jednoducho zotrieme, dáme stuhnúť a znovu nastriekame. Všetky buflery som nenamáčala v čokoláde. Pod krémom trochu zmäknú a podľa mňa sú chutnejšie. Špice naplníme vajcovým likérom. Ak ho zmiešame so šľahačkou, bude jemnejší a hustejší. No naplniť ich môžeme aj čistým likérom, podľa toho, komu ako chutí. Odloženým krémom špice uzatvoríme. Použijeme na to ozdobnú špičku. Likérové špice dáme na 1 hodinu do mrazničky zmraziť. Polevu pripravíme z horkej čokolády a kokosového oleja. Čokoládu dáme do horúceho vodného kúpeľa roztopiť a hneď do nej pridáme kokosový olej. Ak kokosový olej nemáme, tak rovnako dobrá je aj obyčajná dcera. Dobre premiešame a necháme vychladiť na izbovú teplotu. Čokoládu prelejeme do vyššieho pohára a stuhnuté špice do nej namáčame. Keď som špice robila poprvýkrát, tak som si povedala, už nikdy viac. No keď som ich na druhý deň ochutnala, tak som na všetko zabudla. A robila som ich znovu a znovu a aj v opačnom garde. Ale o tom až na budúce. Nech sa vám darí.